Tak v sobotu počasie deťom vôbec neprijalo. Veľká celodenná akcia k Medzinárodnému dňu detí na centrálnom detskom ihrisku sa síce začala, ale aj veľmi rýchlo skončila. Keďže máme také počasie úžasné, aké máme, tak sme museli dnešný program skrátiť a vlastne ukončiť ho predčasne. Začali sme ráno o 10:00 tým, že vystúpili pacipác, ktoré sa páčili hlavne malým deťom, tancovali spolu, zabavili sa rôzne pesničky, spievali kolo mlynské a tak ďalej. Súčasne prebiehali aj súťaže, do ktorých sa teda mohli zapojiť rodičia s deťmi. Podmienkou bolo aspoň jeden dospelý, aspoň jedno dieťa a kde získavali teda rôzne body na týchto súťažiach a tie sme vyhodnotili. Stihla sa ešte bublinová party, aj keď nie v takej podobe, ako bola plánovaná, tanečný workshop s Mirkou Forgáčovou, policajné ukážky, modely aut a dronov a k dispozícii bol po celý čas aj skákací hrad či guláš na dvore cirkevnej základnej školy. To všetko za účasti stáleho menšieho či väčšieho vytrvalého dažďa. No, deckám to očividne nevadilo. No, dobre to tu bolo. Čo všetko si robila? No, ja som nič nerobila, lebo... Ja som bola aj preď, ale bola som aj tu. No, ja som sa len hojdala a tuto som bola, lebo tu mám brata, strážim ho. Tak. No, skákal som na hrade, liezol som v polane a behali sme. Čo sa ti najviac páčilo? Asi to skákanie na tom hrade. Ja som dneska sa hrala a so sesternicou som jej pomáhala tie, čo sme mali, tie disciplíny pomáhať. A ste v niečom vyhrali? Nie. Napriek všetkému sa v sobotné doobedie stretlo na ihrisku okolo 200 detí a do súťaží sa zapojilo 39 rodín, ktoré zbierali body. Po obede, aj keď neplánovane skôr, sa všetky súťaže vyhodnotili a nazbierané body sčítali. Najviac bodov, aj keď len o 3 body viac ako druhý, získala hlavnú cenu víkendový pobyt pre celú rodinu v hoteli vo Vyhniach, rodina Tomkových. Išla som v fúriku. A už som ďalej zabudla. A boli tu aj nejaké súťaže? Áno. Skákala vo vreci. Áno. A aké to boli súťaže? Skákanie vo vreci, malovanie na tvár, chodenie vo fúriku a hádzanie do bioptrických tvarov. A vám sa teda podarilo v jednej súťaži vyhrať? Čo to bolo? Ja neviem, tak myslím, Miška, myslím si, že sa nám podarilo vo fúriku. Tam sme boli prví a plechovky sme zhodili. No a už potom už nevieme. To už vyznelo z toho, že ako boli body. A boli ste prekvapení z výhry? No veľmi, lebo teraz sme boli s manželkou doma a staršia dcera nám volala, že máme prvú cenu, tak sme boli veľmi prekvapení. Žiaľ, do sobotného programu sa pre zlé počasie viac nevošlo. Odpadli záchranné zložky, hasiči, spoločné opekanie, nezvyčajné bublifukovanie či šašo FIFO. Ale deti o nič neprídu, pretože všetky zrušené čísla organizátori postupne zapracujú do nastávajúcich akcií v roku. A tak šaša FIFA budú môcť deti napríklad uvidieť už najbližšie na tradičnej súťaži o najkrajšiu tekvicu.